Otehotnala som s priateľom, ktorý ma bil a nechcela som s ním ďalej zostávať. V tom čase som už mala 2 malé deti s mojím ex-manželom. Moji rodičia mi dovolili zostať bývať u nich, ale iba za podmienky, že pôjdem na potrat. Ja som si dieťatko chcela nehať a tak som bola vystavená tlaku jednak zo strany rodičov, môjho ex-manžela, ktorý chcel deti do vlastnej starostlivosti, a so svojím priateľom som sa neúspešne pokúšala žiť znova. V tom čase som sa obrátila na poradňu Alexis a poradkyňa poradne so mnou prešla moju situáciu, snažili sme sa nájsť nejaké riešenie. Nakoniec som sa rozhodla pre utajený pôrod a neľutujem to. Poradňa Alexis už takmer 16 rokov pomáha neplánovane tehotným a ženám aj mužom po strate dieťaťa v tehotenstve. Pomôžte nám pomáhať ďalej. Ďakujeme.